Čaute, tu je Myself, rád by som vás všetkých pozval na sledovanie špeciálneho Mikulášskeho Kaufland detského festivalu, ktorý sa odvysiela v premiére v piatok 6.12. o 17. dne a v repríze potom v nedeľu 8.12. o 16. dne na rodinej káblovej televízii Turbo TV. Okrem mňa tam budete môcť vidieť napríklad Desmond, Peter Beach Projekt, Cymbálkovo, Miraja Roša, Tereziu Máškovú a kopec ďalších interpretov, takže dúfam, že to zažijeme spolu a tešíme sa na vás.